No oni sú tam tri tie roviny, hej, lebo vlastne vás formuje to, ako vnímate matku, to, ako vnímate otca a ako vnímate vzťah medzi nimi. Hej? No takže áno, to je vlastne... Jedna rovina, ešte k tomu sa môžeme dostať, hej, že jedna rovina je, ako sa otec správa ku mne a druhá rovina je, ako sa správa k mojej mame. Takže ja pre neho môžem byť princezná, ale keď moja mama je pre neho handra, tak ja mu to nikdy neuverím, že ženy sú princezné. Hej. My celý život vlastne hľadáme partnera, ktorý je podobný môjmu rodičovi, lebo už teraz som dospela a môžem. Takže vlastne ja to podvedome chcem opraviť, zmeniť. Ale aj tak to neopravím, nezmením. Aj tak spadnem do tých zautomatizovaných reakcií mozgového kmeňa a budem robiť tie isté chyby. Tak čo, sme odsúdené na neúspech? Alebo do terapie ísť. Ten partner zvýši hlas, mám to spojené s nejakým potenciálnym nebezpečenstvom, lebo po tom kríku som nevedela, či príde facka, alebo sa uklidní, alebo ma vyhodí z domu. A ja stratím prístup k autobiografickým spomienkam, takže vtedy ja vlastne neviem, ako sa volám. Hej? Ja vlastne neviem si spomenúť, aký je deň, neviem si spomenúť, čo bolo včera. A už vôbec nie na tú múdru knižku, že som čítala, že ako to sa sú mám semantické, to sú tie fakty, hej, že ako sa mám správať, hej, že ja kognitívne viem, ako sa v tej chvíli mám zachovať, ale ja k tomu stratím prístup. Vítam ťa pri 50 odtieňov žen. V podcaste o ženách, pre ženy a ich nové, sebavedomejšie a sebamilujúcejšie ja. Moje meno je Sonia a som tu preto, aby som ťa sprevádzala na ceste za tvojou autentickou a sebaistou verziou. Si pripravená? Táto epizóda vznikla v spolupráci s HEDEPI, platformou, ktorá nás spája s odborníkmi na duševné zdravie. Ahojte, dievčatá, vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu 50 odtieňov ženy. Tentokrát prichádzam s takou troška internetovou témou, ktorá si myslím, že je používaná občas ako taký vtip, alebo ako také zľahčenie, niekedy ako také internetové memečko. Určite si niekedy počula pojem daddy issues alebo mommy issues. Možno práve na Instagrame ako nejaké memes a možno to bolo práve pri nejakom vtipe o niekoho bývalej alebo niekoho bývalom. Ale ja si myslím, že tento pojem si zaslúži poriadne odborné vysvetlenie. Pretože myslím, že už všetkými možnými epizódami, ktoré sme robili v čase dozadu, a sme pochopili, že tá výchova našich rodičov a to naše detstvo nás neskutočne ovplyvňuje a ovplyvňuje celý ten náš život v podstate, aj dospelý. A ja si myslím, že si to zaslúži svoj priestor na vysvetlenie, aby sme možno dokázali niektoré svoje vzorce pochopiť, následne ich zmeniť a možno vychovať o niečo zdravšiu generáciu, pretože to je vlastne to, čo sa celým týmto podcastom nejak aspoň trošku snažím ovplyvniť. Takže bez ďalších okolkov privítajme našu odbornú hostku. Opäť raz máme podcast so Zuzkou Kašaj-Balanovou. Vítam vás, dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň. Je to odborníčka na duševné zdravie alebo terapeutka. Dneska sú tie názvy naozaj veľmi obmedzené, ktoré vieme používať, takže som si vybrala také dva, ktoré by som približne mohla. Ale každopádne nájdete na platforme HEDEPI, s ktorými už nejaký čas spolupracujeme a prinášajú ku nám do podcastu fakt skvelých odborníkov. Zuzku tu máme opätovne, pretože naozaj téma generačných traum, ktoré sme rozoberali na evente, bola veľmi silná a veľmi nádherne vysvetlená. Ja mám od vás skvelé recenzie na túto našu skvelú odborníčku, tak som sa rozhodla priniesť vám ju na podobné odvetvie témy opäť. Takže ešte raz vás to vítam. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. A ja by som sa vás rovno na začiatok spýtala takú rozstrelovú otázku, aby sme túto tému rovno načali bez ďalšieho zdržovania. A moja otázka znie, koľko z toho, ako dnes milujeme, ako reagujeme vo vzťahoch, alebo možno vychovávame aj svoje deti, sa v nás začne formovať ešte skôr, ako tomu vôbec dokážeme rozumieť? No všetko. Výborné, ja som, som si myslela podobnú odpoveď, ale stále som vám dať možnosť rozviť to vašimi slovami. No to je ten koncept vzťahovej väzby, hej, že vlastne to, ako nám primárni opatrovatelia, v tom koncepte vzťahovej väzby sa to nazýva primárny opatrovateľ, takže to, ako nám tí primárni opatrovatelia ukazovali, čo je normálne, akože ako vyzerá láska, tak to my príjmeme ako normu, ako vzorec a to potom posúvame ďalej. Takže v dospelosti je možnosť tej korekčnej nápravy, že môžem ísť do terapie. Môžem si nájsť nejakého partnera, ktorý ma bude milovať zdravším spôsobom a opraví ako keby tie moje vzorce. Takže už v tej dospelosti je tam nejaká moja vlastná zodpovednosť, ale keď vstupujem na to pole tých milostných vzťahov, tak vlastne to, koho si vyberiem, je priama stopa toho, ako som bola príjmaná a aká odozva bola na tie moje potreby od tých mojich primárnych opatrovateľov. Áno, čiže možno tie naše také prvé vzťahy sú vlastne odrazom práve tej výchovy a toho, čo sme videli doma, že naozaj, že ten prvý partner môže byť... Aj býva často.
Aj býva však, ja sa tiež uvedomím. Ja som to aj v jednej epizóde vravela, úplne teraz som tak dostala taký flashback, že presne som to v jednej epizóde hovorila, že môj prvý vzťah bol úplne odpoveďou na vlastne prostredie, z ktorého prichádzam. No ale ja by som sa chcela spýtať, že vlastne od akého veku, alebo respektíve kde až ako keby začína to, že nás to začína v detstve ovplyvňovať. Je to nejaký konkrétny vek, alebo možno je to už v brúšku? No v podstate až v brúšku, hej, pretože vlastne naša mama má nejakú nervovú sústavu, ktorá nejako funguje na stres, hej, ktorá nejakým spôsobom funguje so stresom, keď naozaj máme ísť až do tej piky. A tá moja nervová sústava ako bábetka, ako plodu v tom tele matkinom je priamo napojená na tú nervovú sústavu mojej mamy. Takže keď moja mama je nervózna, nevie čo s tým, je podráždená, nevie čo s tým, tak aj moja nervová sústava začne vibrovať. A keď vibruje veľmi, veľmi dlho, tak v podstate ako keby ona asi veľmi nepozná nejaký iný spôsob fungovania a ja sa nastavím na výkon, na tú akciu. Hej. Takže potom, keď idem do vzťahov, naozaj, keď to mám takto zadefinovať. Hej. Takže potom, samozrejme, je tam ešte potom to ponarodenie, je tam ešte táto a sú tam súrodenci a veľa, veľa iných faktorov. Ale keby som to hrozne zjednodušila, tak jednoducho, keď sa v tom brúšku naučím na to, že vibrujem, tak povediac, to je vlastne ten sympatikus. To ste možno počuli polyvagálnu teóriu. Nie? Sympatikus, parasympatikus, akcia a deaktivácia. Takže vlastne, keď ja sa naučím ísť na to vibrovanie, na takú excitáciu, hej, tak ja keď idem do vzťahu, tak všetko, čo je také pokojné a čo nevibruje, tak ma teda nudí. Hej. A mi to vlastne nepríde ako tá láska, ktorú chcem. Ja to nepoznám. Hej. Je to niečo, neurobí to ten klik. Hej. To je tá chémia obrovská na začiatku vzťahu. Ja vždy vravím svojim klientkám, že keď je tam chémia, tak to není dobré. To bude boliť. Proste hľadajte priateľstvo. Hej. Tie najzdravšie vzťahy vznikajú z priateľstva, že sa to vyvíja tak pomaly, nenápadne. Je tam nejaký záujem, som zvedavá na toho partnera, ale ak je tam chémia, tak to znamená, že ma to kliklo niekam. Aha, že asi si s týmto človekom postupujeme na naše traumičky, že áno, vy si to vlastne na poslednej epizóde tak povedala, keď sme robili spolu, že sa priťahujeme na základe rovnakého levelu traumatizácie. Dobre, to je Gabor Mate, no ja s ním súhlasím, že partneri sa vždy pritiahnú na rovnakej úrovni svojich detských traum, dajme tomu, alebo svojej traumatizácie. A to je práve to, prečo niekedy sa môžeme milovať, ale už nebudeme vedieť byť spolu. Hej. Lebo jeden sa posunul, druhý sa neposunul. Aj keď sú tam nejaké sympatie, aj keď máme toľko toho spoločného, ale proste ja už potrebujem ísť ďalej a ty tam ešte nie si pripravený ísť, takže žiaľ, podáme si ruky a pôjdeme každý sám. Áno. A mne sa ešte veľmi páčilo, čo ste vraveli o tej vibrácii v brúšku, že to naozaj veľmi mi tak rezonovalo, lebo ja naozaj si aj všimám, že sú akoby rodiny, ktoré som už tak nejako spozorovala, aj možno akože práve aj v mojej to tak bolo, že vlastne v akom rozpoložení psychickom bola mama pri tom tehotenstve. Takže to vlastne rôzne deti rôzne ako keby ovplyvnilo, hej, že vlastne keď bola mama v pokoji, tešila sa možno, neviem, na prvé bábätko alebo niečo, že bol vzťah v poriadku, všetko vibrovalo, všetko bolo super, akože v dobrom vibrovalo. Teda práve nevibrovalo. Nevibrovalo, všetko bolo super. Tak aj to dieťa sa ako keby rodí podľa mňa úplne iné, aj s tou imunou nervovou sústavou, ale väčšinou sa mi to bolo väčšinou tak spirituálne akože vysvetľované, že z týchto takých zase iných vôd, že naozaj, že tá mama bola v láske, tak sa dieťa vrodí v láske a je úplne inak kľudné, ale vy si mi to prvýkrát vysvetlili akože takto odborne. Neurovedecky, no? Áno. A že som vlastne rada, že to máme podložené aj akože vedou. Ja som predtým, ako som prešla na pole psychológie, tak som bola na poli spirituality, takže ja mám prečítané všetky tieto knihy a tak, aj s tým vibrovaním a s minulými životmi a tak, ale nie som pozvaná, aby som sa k tomuto vyjadrovala. Takže iba to chcem povedať, že my si neodporujeme, hej. Takže každý, akože aj psychologické smery, ja mám napríklad akože psychoanalytický smer, ale je nejaký telový smer, je nejaký behaviorálny smer a všetci rozprávame to ako s Bohom. Všetci rozprávame o tom istom, len iným jazykom. Takže aj tá spiritualita, ktorá hovorí o tom, že keď matka bola v láske, to znamená, že bola prijímajúca. Hej? To znamená, že bola napojená sama na sebe, to znamená, že bola zharmonizovaná sama so sebou a tak ďalej. V tej polyvagálnej teórii, ktorá je taká akože moja veľmi obľúbená teória, ktorú všade pchám, je to vlastne, že bola v bezpečí, bola v parasympatiku ventrovagálnom, keď to poviem naozaj veľmi odborne. To podľa nebudú úplne poslucháči vedieť, že čo ty myslíte. Nech si to dohľadajú. Akože môžem to vysvetliť. Hej. No, polyvagálna teória je veľmi zaujímavá teória, ktorá sformuloval ju pán Porges, keby náhodou si poslucháči, diváci chceli doštudovať, tak existuje aj v mantre aj kniha Polyvagálna teória. A ona hovorí o tom veľmi zjednodušene, že náš mozog je rozdelený na 3 časti.
Najstaršia časť je tzv. Mozgový kmeň, v ktorej sídlia automatické reakcie. Útok, útek, zamrznutie, potom je ešte kolaps a potom je tzv. Podloženie. Po anglicky je to faun, ja to som si preložila ako podloženie a to je vlastne, že keď vás niekto vystresuje a niečo na vás tlačí, tak v tej sekunde vy chcete povedať nie, ale poviete áno. To je to podloženie sa, vyhovenie sa, hej, v strese. To sú automatické reakcie, že vlastne niekto ma vynervuje a ja mu niečo rozprávam a vlastne si ani nepamätám, ani neviem, neuvedomujem si, hej, to sú automatické reakcie. Potom je tzv. Stredný mozog, evolučne mladší, volá sa cicavčí alebo limbický a tam je taká žliazka amygdala, ktorá príjma podnety z okolia a ona ich teda vyhodnocuje, ja ich volám vrátnik, či tie podnety sú bezpečné, nebezpečné. Keď som vyrastala v prostredí, kde moja mama stále vrieskala, tak partner, keď zvýši hlas, tak dobre, hej, proste pôjdem do toho fauna, alebo proste budem ja po ňom vrieskať, lebo záleží od toho, čo som, že automaticky idem do tých naučených automatických reakcií, lebo stres mi bráni rozmýšľať, hej. Takže ona tam má nejaké také emocionálne spomienky uložené, tá amygdala a podľa toho to vyhodnocuje, či to prostredie, v ktorom sa nachádzame, je bezpečné alebo nebezpečné. A potom je taký tretia časť mozgu a to je prefrontálny kortex, kde sú uložené autobiografické spomienky, to je vlastne vedomá. Tu je podvedomie a tuto je vedomie. A to je vlastne autobiografické spomienky a nejaké vedomosti, semantické spomienky. Takže vlastne ono prichádza k tomu, že keď ja interagujem vo vzťahu s tým partnerom napríklad a ten partner zvýši hlas, moja mama kričala, to znamená, ja som vyrastala v prostredí, ktoré bolo ukričané, tak si to pamätám, alebo teda mám to spojené s nejakým potenciálnym nebezpečenstvom, lebo po tom kríku som nevedela, či príde facka, alebo sa uklidní, alebo ma vyhodí z domu, alebo otec bude kričať, hej, takže je to potenciálne nebezpečné a mne ako keby sa hovorí, že odpojí prefrontálny kortex, ale v podstate biologicky sa to začne, menej krvi tam prúdiť, hej. A ja stratím prístup k autobiografickým spomienkam, takže vtedy ja vlastne neviem, ako sa volám, hej. Ja vlastne neviem si spomenúť, aký je deň, neviem si spomenúť, čo bolo včera. A už vôbec nie na tú múdru knižku, že som čítala, že ako to sa sú mám ovládať. To sú tie fakty, hej, že ako sa mám správať, hej, že ja kognitívne viem, ako sa v tej chvíli mám zachovať, ale ja k tomu strátim prístup. Ano. A dokonca, keď mi partner povie, že nekrič tu zasa po mne, veď si pamätáš, ako sa to minulé skončilo, tak ja si to nepamätám. Rozumiem. Chápem. Ale vlastne potom, ako keby, keď mi povie niekto, že napríklad, že neviem, otec doma kričal a že ja mám vlastne strach z mužov, ktorí kričia a vtedy úplne sa dostanem akože do zamrznutia. Áno, zamrznutia, alebo fakt, že naozaj s týmto človekom nemôžeme nič spoločné. Tak to je ako keby ten opačný postoj, že vlastne žena tam vraví, aha, ale teraz mi vlastne dochádza ten príklad, že vlastne vraví, že toho chlapa nechce, ale koniec koncov ho chce. Nevylučuje sa to úplne, hej, lebo vlastne toto sú tie zautomatizované reakcie, ktoré vlastne v tej konkrétnej chvíli sa dejú, hej, že to môže byť krík, to môže byť, ja neviem, proste milión iných vecí, hej, to je proste to prostredie, nebezpečné, bezpečné. A potom sú ešte také vzorce, ktoré ja poznám a tie, ak sa do nich dostanem, tak ono je to všetko tak veľmi komplexne obsiahnuté, že to sú tie jungovské opakujúce sa vzorce. Hej? Že vlastne tu sa dostávame možno aj k tomu daddy issues, mama issues. Tam smerujeme konec koncov, áno. Že iba tu, to chcem dopovedať, že vlastne my, keď sme mali komplikovaný vzťah so svojím rodičom, to tvrdí Jung, hej? A ja sa teda s ním stotožňujem, nebudem pánovi Jungovi odporovať, že keď sme mali komplikovaný vzťah so svojím rodičom, tak my celý život, a tam sme boli deti, ktoré nemohli, hej? To je základ traumy, ja nemôžem. Tak my celý život vlastne hľadáme partnera, ktorý je podobný môjmu rodičovi, lebo už teraz som dospela a môžem. Takže vlastne ja to podvedome chcem opraviť, zmeniť. Ale aj tak to neopravím, nezmením. Aj tak spadnem do tých zautomatizovaných reakcií mozgového kmeňu a budem robiť tie isté chyby a ten vzťah sa bude rovnako ako keby že kaziť a komplikovať. Hej. Tak čo, sme usúdené na neúspech? Alebo do terapie ísť. A tam to vieme prerobiť, hej? My potrebujeme zvedomiť, hej, že keď na mňa začne partner kričať alebo len zvyšovať hlas, tak ja zrazu stuhnem, hej, ale to nie je, že ja úplne stratím kontakt sama so sebou a ja vtedy potrebujem v tých krátkych zábleskoch, kedy som spojená sama so sebou, len dýchaj, Zuzana. Len dýchaj, pripoj si ten prefrontálny kortex, už nie si malé dieťa, hej, už tu nestojí tá malá 6-ročná Zuzka, už je tu proste 50-ročná žena, ktorá môže povedať partnerovi, počúvaj, drahý, vieš, že keď kričíš, tak ja proste sa bojím, takže poďme sa rozprávať v kľude, alebo na 10 minút poďme od seba a vrátime sa, keď sa upokojíme. A toto nás dokáže terapia naučiť? Vie nás to naučiť terapia. Áno. Niekedy nás to vie naučiť aj ten partner, ktorý vie, čo sa deje, hej.
Že... Áno, to je inak tiež akože veľký terapeutický účinok to má podľa mňa, keď nájdeme zdravého partnera, lenže nájsť zdravého partnera môžeme len vtedy, keď už my sa vieme na takého zdravého človeka vôbec pozrieť, že nás priťahuje. Hej, tak. Hej. Viete, keď ja som toxická, tak so mnou nebude normálny partner. Hej. No, ani ma nepritiahne. Ani ma nepritiahne, ale ani ma nestrpí. Hej? Že proste on sa má natoľko rád, on je natoľko zdravý v tej štruktúre svojej osobnosti, že predsa nebude akceptovať to, že dobre, chápem, že si mala traumatické detstvo a že sú tu hysterka, proste klameš a obracia všetko, to je projekcia, hej? Že obracia všetko na mňa, ale ja ti to budem trpieť iba odtiaľ potiaľ. Hej? Proste dám ti nejakú lehotu a keď na tom nebudeš pracovať, tak si pôjdem hľadať inú partnerku. Že to je častý problém u tých žien. Viete, že ja chcem zdravého partnera, ale som ja schopná byť zdravá partnerka pre toho partnera? A teraz ma ešte zaujíma aj taká vlastne téma, mi tu vznikla otázka, že teraz ak vlastne je tam ten jeden partner teda naozaj takto značne toxický a že to nemá zdravé vzorce v sebe, ale ten druhý s ním, ako keby buď, že ja ho opravím, ja ako keby budem ten, že on tiež musí mať nejaký vzorec nezdravý v sebe. Tiež má nejaké issues, len ako keby iné. Jasné. Ale tiež to vlastne nie je zdravý partner, aj keď sa to naprvú tak javí, že ježiš, tento človek ma prišiel vyliečiť, zachrániť, ale on má tiež v sebe akože nejaký ten vzorec toho... Pravdepodobne parentifikačný, hej? Proste postarám sa. Áno, áno. Že to tiež ako keby neznám, lebo ja si totiž to všímam aj, že keď sa napríklad rodičia rozvedú, a všimla som si to už vo viacerých prípadoch, že je v vzťahu rodičov jeden značne zadefinovaný ako ten toxický, hej, že naozaj neviem, vymyslím si teraz, nechcem stále zhadzovať na otcov, ale poďme to hodiť zase na otca, že otec bije mamu, je alkoholik, naozaj vieme veľmi značne pomenovať, že on je ten toxický, už sa rozídu a teda každý si idú svojím smerom, ale že možno vlastne my sme ako keby glorifikovali toho druhého rodiča, že je vlastne on ako keby ten, ty si ten dobrý a on je ten zlý, ale vieš, že ten rodič tiež musí mať nejaké svoje vzorce na to, aby si vôbec toho druhého rodiča vybral. No. Však toto je tiež vysokotoxické, keď ten druhý, keď tam, dajme tomu, že tatino je alkoholik a násilník a mamina dovolila priviesť s ním akože deťom prísť na svet, tak aj ona je vysokotoxická, lebo akože prečo prehliadala tie všetky stýčené prsty, ako vy mladí hovoríte, red flagy, hej, že, lebo ten táto sa nestal násilným, on bol minimálne verbálne násilný predtým. Minimálne devalvoval nejakú jej hodnotu ako ženy, ako partnerky. Hej. Že nebol, podľa mňa, keď je otec násilník, alkoholik, tak tam nebol na začiatku vzťah dvoch partnerov, ale tu sme daddy issues, hej, alebo niečo proste. Alebo ale issues, niekoho, kto je mocnejší a niekoho, kto je submisívnejší. Áno. A partnerstvo je preto partnerstvo, lebo každý chvíľku ťahá pilku, hej. Áno. A že vlastne potom si vlastne zoberme aj napríklad, že vyjdú z tohto partnerstva deti a teraz oni vlastne dávajú toho druhého rodiča, toho povedzme menej toxického, hej, v tomto slova zmysle. Akože poďme to takto zadefinovať. Dávajú vlastne na piedestal, že teraz sa správať ako ona, lebo ona je tá dobrá a tak ďalej, ale ona má tiež svoju patológiu, ktorú prehliadame, lebo to bola nejaká ako keby výraznejšia. A že vlastne teraz my si to preberieme do svojho nejakého toho rodičovstva a teraz ďalej vlastne vychovávame ďalšiu traumatizovanú generáciu, pretože sme si nevšimli jej vzorce, povedzme. No vždy, keď je to čierno-biele, tak to nie je zdravé. Hej? Že keď otec je zlý, mama je zlá, tak to je čierno-biele. To sa volá, že štepenie. Že otec je zlý, mama je dobrá. Tak. Hej, to je jedno. Keď jeden je dobrý, druhý je zlý, to je štepenie. Hej? A to je obranný mechanizmus, ktoré používajú malé deti a mali by ich používať do 2 rokov. Po 2 rokoch by už mali začať ako keby, taktože do 2 rokov je tá obrana u dieťaťa taká, že keď mama na mňa kričí, tak ma nechce. Keď mama má láska, tak ma chce. Hej? Je tu nejaká mama, ktorá je dobrá a nejaká mama, ktorá je zlá. Hej? A niekde v 2 rokoch by to malo začať, akože keď proste tá mamina je, lebo niekedy mamina proste zdvihne ten hlas, hej, aj na to 2-ročné dieťatko, ale keď je akože dostatočne dobrá mama a to dieťa má tú skúsenosť, že tá mama je dobrá, tak ono si ju dokáže, to je introjekt, ako keby, že vštepiť do seba trvalo ten obraz tej dosť dobrej matky. A trvalo si ju nesie v sebe, hej? A potom zrazu je to nejaká mama, ktorá zvyšuje hlas a zakazuje niečo, ale ja si držím, to je vo mne niekde, že je tá dobrá mama, ktorá ale teraz za mňa zvyšuje hlas, proste dajme tomu, že kričí, hej? Že nie je nejaká desivá, ale proste zvyšuje hlas. Takže ja pomaly ako keby začnem spájať túto zlú a dobrú mamu do jedného a dokážem ustať, že aj keď na mňa kričí, stále ma miluje, hej? A potom, keď som dospela, tak keď sa na mňa partner hnevá, tak to neznamená, že sa so mňou rozchádza. To je to dieťa pred 2 rokov, hej. Ja som síce dospelá 50-ročná žena, ale stále som zaseknutá v 2-ročnom dieťati a keď partner sa na mňa hnevá, tak to znamená, že ma nemá rád, hej.
ja som nespojila ten introjekt dobrého a zlého, ale štepím. Bude dobrý, alebo je zlý. Práve ste mi podľa mňa vstúpili na niečo, čo je ešte stále vo mne také otvorené. Týmto, čo ste povedali, že teraz som ja ako keby som sa vcítil do role poslucháčky, že keď vám príde taký ten aha moment, že toto je vo mne asi ešte veľmi aj napriek rokom terapie nespracované, že ja vlastne aj keď ako keby vedome už viem, že ak sa na mňa niekto hnevá, to neznamená, že ma už nemá rád a tiež to mám určite z domu. Že tuto viete? Áno, ale stále mám ten pocit, že že toto už nikdy nebude v pohode, že to už vlastne znamená koniec priateľstva, pracovného zväzku, neviem, vzťahu, hej, partnerského, čokoľvek, že ak sa niekto vlastne na mňa hnevá, tak ja už mám pocit úplne toho najväčšieho pádu. Že... A čo s tým robíte? V tej chvíli, keď to na vás príde? Lebo... No akože tak niekedy sa aj potrebujem opýtať, že znamená to, že sa chceš so mnou rozísť a akože našťastie sa mi častokrát vlastne odpovede, že nie. A niekedy si to ako keby viem sama o sebe vyhodnotiť, len to strašne dlho trvá, že to nie je to prvé, čo mi napadne. Že ja viem, že zdraví ľudia aj v mojom okolí, napríklad vždy už spomínam, ale moja najlepšia kamarátka je pre mňa úplne príklad zdravého človeka, alebo aj môj partner napríklad častokrát je, že oni sú tí ľudia, ktorí vedia toto hneď na prvú rozoznať. Oni nemajú v sebe to, že preboha, že tento človek sa so mnou chce rozísť, že to je prvý impuls. Toto je prvý impuls, ktorý mne príde do hlavy. Ale tomu zdravému človeku to úplne nepríde. A nepotrebuje si to dlho spracovať. Kdežto mi ten impuls príde, ale viem si ako keby časom a všetkým tým, že sa vrátim k sebe, aj sa na to vyspím a tak ďalej, vyhodnotiť, že to tak nie je. Ale nie je to hneď na prvú. Lebo to není tu, hej? Vy komunikujete s prefrontálnym kortexom, ale ono je to uložené tu. Ono je to uložené v tom mozgovom kmeni a v tele. Mm-hmm. Že vám reaguje telo. To je vlastne to, čo potrebujete, keď príde táto panika, táto úzkosť alebo niečo, že sa so mnou chce rozísť alebo tak vy potrebujete ako keby komunikovať s tou amygdalou, že ste v bezpečí a upokojiť nervový systém. To je tá pointa. Že v tom danom momente. To mi príde veľmi náročné vždy v tom danom momente. Napríklad aj keď niekto sa dostane do pozície akože sily nado mnou, že mám možnosť rozhodnúť, tak ja z prvej stále ešte plne dokážem reagovať ako vyhylovaná, vyterapiovaná žena, ktorá vie, čo chce, ale že nejako zareagujem a potom až spätne mu dám nejakú spätnú väzbu na to, že OK, ale toto nebolo v pohode, to som si sebe akože nejako musela vyriešiť a tak ďalej, ale že na tú prvú ja stále ešte aj po rokoch roboty na sebe neviem reagovať na prvú tak ako... Koľko máte? 23? 25. Koľko? 25. Ja som tam nebola, kde ste vy, keď som mala 25, takže ste na tom lepšie ako ja vo vašom veku. Ďakujem veľmi pekne, ale akože tým aj chcem možno, že posluchačke ako keby naznačiť tú... Ja som tu teraz, vy si vzal odborníka, ja som tu teraz vlastne do toho poslucháča, ktorý si to nejako sebe spracováva a že vlastne mi tu prišiel taký aha moment veľký, že toto je niečo, čo ešte stále ako keby tam je robota. Aby som udržala tú niť, hej, že to na to reaguje, to je ako keby, že preklikávame na tú vibráciu, na ten sympatikus, parasympatikus a tak tej matky, hej, že to je proste tá vaša, neviem prečo, hej, že však neviem prečo, ale niekde proste u vás vznikol ten vzorec, že nejaký odpor alebo nesúhlas znamená nenapojenie sa na vás ako bytosť, hej? Neviem, či to dáva zmysel, čo hovorím. Áno, dáva. A viem, kde. A reaguje, vy chcete pracovať s hlavou, ale na toto reaguje ten sympatikus, parasympatikus, že vlastne amygdala, lebo ona funguje na podnety, hej? Cez zmysly, zvuk, sluch, chuť, neviem čo. A teraz akože cez zvukový podnet nie, zjednodušme to veľmi, hej? Cez zvukový podnet nie, tá amygdala, ten vrátnik proste zachytil nebezpečenstvo a tak okamžite vyhodnotil, že treba odpojiť prefrontálny kortex, prestať rozmýšľať. Takže vy darmo to viete. Vy to viete tu v tej autobiografickej pamäte a tá nie je. A ona okamžite poslala impuls do mozgového kmeňa a zareagovala na to vaša nervová sústava. Takže telo vibruje, hej? Veľmi pekne vysvetlené, ja z toho urobím znova internetový vtip. To sú presne tie reelská Instagramy, ktoré si predstavíme, že môj muž mi povedal nie a pre mňa to znamená, že ma už nemiluje, hej? To sú akože robíme z toho srandu, ale v podstate toto je vlastne presne to, čo ste vy opísali veľmi pekne odborne, tak u nás je to, že proste on mi povedal nie, no tak to ma asi už nelúbi, hej? Akože zahrám sa na malé dieťa, ale v podstate je to toto. Áno. Áno. Sa človek preniesie cez tú, hej, že ja to vysvetľujem cez tú nervovú sústavu, ale keď sa vrátim niekde do napríklad konceptu vnútorného dieťaťa, tak zrazu sme v tele dvojročného dieťatka. Akorát tam by som sa chcela vrátiť k tomu dvojročnému dieťatku, pretože ja by som sa chcela spýtať, že vlastne keď sme tie deti, povedzme, môžeme to nejako vekovo ohraničiť tých nejakých 6 rokov, alebo kľudne to vy ohraničte, a čo vlastne najviac dieťa potrebuje od rodičov vtedy?
Aby sme vychovali zdravého jedinca. Do 9 by som to možno by som to ja tak, že do 9. Hej. Ja to stále tak zo strany zvyknem hovoriť, že do 9 rokov vychovávame, potom sa už len modlíme, čo sme vychovali. A možno by som to povedala tak, že čo dieťa najviac potrebuje? Potrebuje autentického rodiča, ktorý si rozumie. Sám sebe, hej. Áno, ja môžem aj skríknuť, hej. Akože zasa nie desivo zjapať po tom decku, ale akože proste, neviem, sme ľudia, niekedy proste som unavená a zvýšim ten hlas na to dieťa. Ale potrebujem rozumieť sama sebe, čo sa teraz vo mne odohralo, prečo som ako keby takto reagovala, hej, na to svoje dieťa. A potom potrebuje rodiča, ktorý si rozumie, hej, a teraz neprenáša vinu, alebo neštepí, alebo nezľahčuje, alebo ja neviem čo. Vždy po konflikte nadviaže opätovne ten vzťah. Ten dospelý musí byť vždy zodpovedný za vzťah. Vždy. Ja to napríklad učiteľom vždy tak hovorím, že ja viem, že máte v triede náročných žiakov, ale vy ste ten najkompetentnejší. Vy ako učiteľ ste ten najkompetentnejší. Lebo ja veľa školím učiteľov, hej. Takže vy ako učiteľ ste ten najkompetentnejší. Proste nemôžete chcieť od Jožka, aby urobil niečo, upokojil sa, keď vy sama ako učiteľka ste vystresovaná z toho všetkého, hej. Takže autentického dospelého, ktorý si rozumie. Vždy ten rodič musí byť zodpovedný za ten vzťah a potom to napojenie na to dieťa. Vidím ťa, vnímam ťa, cítim. Hej, viem, že teraz si preťažená, viem, že teraz proste ideš do odporu, viem, že teraz cítiš nejakú krivdu. Vnímam ťa, viem, kto si, hej, že nechcem z teba, ja neviem, virtuózku, ale naozaj vnímam, že proste... Asi ťa viacej baví šport. Hej, tak ťa proste netlačím do niečoho, čo nie si. Čiže môže byť toto vlastne dosť akože zásadné, ak rodičia tlačia deti, ale práve naopak, že ak rodičia tlačia deti do veci, ktoré keby nie sú nejaké ich prirodzené vlohy, alebo že sa snažia vlastne nejaké ich sny, predstavy odzrkadliť na svojich deťoch? Takto vzniká... idem teraz na krehkú plochu, lebo teraz narcista sem, narcista tam, všade sa mi narcista, hej, takže nebavím sa o instagramových narcistoch, ale my máme nejakú štruktúru, hej, nejakú štruktúru osobnosti. Sú také rôzne štruktúry osobnosti, jedna z nich je narcistická, hej, že je schizoidná, depresívna, obsesívna a tak, hej. A jedna z nich je narcistická. A čo je vlastne narcistická štruktúra, alebo to som chcela povedať, že takto vzniká narcistické zranenie. Narcista vlastne nemohol byť sám sebou, hej. To je vlastne, ja som niekým musel byť, kto odo mňa niekto chcel. Hej? My všetci máme narcistické, my sme tu 4 v miestnosti, každý z nás má nejaké narcistické zranenie, je to v poriadku a môžeme byť zdravé osobnosti. Ide o to, ako veľmi s tým vieme, že aké hlboké to bolo, ako s tým vieme pracovať. A ten narcistické zranenie vzniká 2 spôsobmi. Buď som nikdy nebola dosť dobrá, nech som urobila čokoľvek, nikdy to nebolo dosť. Však sa pozri na tvoju sestru a proste mohla si to urobiť lepšie, hej, a proste nerob nám hanbu a tak ďalej a tak ďalej. To, čo som vravala minule na evente, neskáč ako krava. Takže buď som nikdy nebola dosť, alebo som bola tá najlepšia, najlepšie dievčatko na svete. Pozri sa, aká ty si taká krásna. Ty budeš raz taká výnimočná, ty budeš raz taká super. Ale nebudem, však ja som aj nervózne dievčatko, aj proste mám krivé zuby, alebo ja neviem čo, hej. Ale proste mama ma tlačí do toho, alebo okolie ma tlačí do toho, že som tá najlepšia na svete a ja chcem byť taká, ako ma vidia rodičia, hej. Takže buď som nikdy nebola dosť a snažím sa byť dosť, čo sa mi nikdy teda nepodarí. A teda nemôžem byť sama sebou, hej, lebo nemôžem proste byť sama sebou. Alebo sa snažím byť taká, ako ma vidia rodičia a to je tá perfektná, najkrajšia, ale ja nie som len taká. Takže nikdy neukážem nejakú svoju chybu. A čiže to je taký neautentický život, ale to potom pravdepodobne, ak ten človek nejakým spôsobom sa do toho nezasiahne svojou zodpovednosťou v dospelom živote, tak vlastne navždy bude žiť taký neautentický život. Áno, stále sa bude snažiť byť niekým, kto vlastne to narcistické zranenie, hej, že to zranenie, hej, narcistické je o tom, že ja nemôžem byť tým, kým som. Nemôžem byť športovkyňa, lebo moja mama chce, aby som bola jemná, virtuózna, huslistka, alebo ja neviem čo. Takže proste nemôžem grgať, ale ja musím vždy takto sedieť, hej. Takže vlastne nie som tým, kým som, ale snažím sa. Viete, to je presne o tom, že potom pôjdete do miestnosti a jasné, že keď vojdem do miestnosti, tak sa aj ja, hej, teraz vravím autenticky sama za seba, že vojdem do miestnosti a sa poobzerám, kto tu je a čo asi odo mňa očakáva, hej. A potom si určím tú hranicu, kde je moja autentickosť versus kde sú tie symbiotické splynutia s tým prostredím a čo odo mňa očakávajú, hej. Ale toto je také relatívne zdravé. Versus vojdem do miestnosti a zistím, čo odo mňa potrebujete a to vám dám.
A toto je to narcistické zranenie. A napríklad, už aby som aj vysvetlila, ten narcista sem, narcista tam, ja som troška podráždená o tom, lebo to sa tak tak zjednodušuje sa to veľmi, hej. Ale o tom je ten instagramový narcista, že vlastne on nikdy nemôže ukázať, aký je slabý, aký je krehký, lebo mu to nikdy nebolo v detstve dovolené, hej. A tak je teraz z neho ako keby zlý človek proste, alebo teda človek, ktorý ubližuje ostatným. Áno. Ale to je tá podstata. Veľmi pekne si to vysvetlili. Veľa z toho, o čom my hovoríme aj v tom našom kurze Verná sama sebe, aj teraz máme vlastne ďalší, ktorý sa volá Všetko, čo potrebuješ vedieť o sebe láske. To sú také veľmi ženské skupiny, naozaj také kurzy, kde sa učíme, ako byť verná sama sebe. A veľa z toho, čo ste to povedali, tak mi veľmi rezonuje a naozaj to tam rozoberáme, ale my to tak krásne odborne viete vysvetliť. Ja keby skôr tie veci viem len tak žensky. Intuitívne. Hej, presne. Ja vás sledujem na Instagrame. Áno. Vlastne áno, veď sa sledujeme, jasne, že sa sledujeme. Ale akože nevedela som, že aj aktívne to akože sledujete. Ale v podstate ono, presne ako s tým Bohom, že vlastne všetci hovoríme o tom istom. Že konec koncov, ak vlastne sa všetci budeme mať radi a budeme žiť autenticky, tak nenapáchame zlobu na ďalšie generácie. A čo potrebuje dieťa, aby bolo v živote zdravá osobnosť? No autentického rodiča. Vy ste to teraz povedala, hej, že keď všetci budeme žiť autenticky, tak nenapáchame škody. Takže keď rodič si bude rozumieť a bude autenticky spolupracovať sám so sebou, alebo ako to povedať, tak proste nenapácha škody na tom dieťati. No ale poďme do tých issues. Teraz zoberme si, že tí rodičia neboli autentické, naozaj boli zničení, povedzme, svojimi rodičmi, spoločnosťou, nikdy to neopravili, nedošli do toho, čo ja tu všetkých vyzývam k tomu, aby došli a to spravili si robotu na sebe, kým budú mať vlastné deti. To je úplne moje ultimátne heslo. Kiež by. To bolo také jednoduché, ale áno. Čím ďalej ako keby, že sa možno aj vzdelávam a vnímam, tak tiež vravím toto, že prečo niekto nepreveruje tých rodičov predtým, ako im dovolí mať deti. Áno, že normálne, že čo všetko, nad čím všetkým si sa zamyslel prosím predtým, že je to len, že nič, že teraz už ako keby nič iné v živote nie je na pláne, no tak si spravím dieťa a ja by som tak chcela dieťatko. Asi ready na to byť rodičom, to ako keby, no to sú moje ultimátne otázky, ale vrátime sa k tomu, budeme mať ešte raz do tému určite podcast, vlastne hneď je hostka za vami. Ale čo som chcela ako keby tak na začiatku povedať, že vlastne tým, že povedzme toho rodiča zdravého nemáme, ktorý na sebe tú robotu nespravil, tak poďme sa pozrieť na to, že ako keby akú naozaj zlobu dokáže spraviť možno otec na dieťati, alebo čo sa tam ako keby dokáže nejakým spôsobom zničiť v tom detstve. A takisto mama. Že poďme sa pozrieť na to, že čo vlastne my potrebujeme od tej role otca a možno aj, že akože čo potrebuje dievčatko a čo potrebuje chlapec. Lebo myslím si, že je asi iné, ako ovplyvnilo to, že povedzme bol toxický otec, dievča, ako by to ovplyvnilo chlapca. A práve naopak vlastne tá rola matky. Že poďme si podľa mňa rozbrať túto tematiku určite. Mi to príde dôležité v téme Mommy issues, daddy issues. Neverím, že to hovorím, ale 50 odtieňov ženy má 2 roky. 2 roky príbehov, 2 roky slz, 2 roky smiechu, 2 roky motivácie, inšpirácie a prepájania silných žien. Pretože 50 odtieňov ženy dávno nie je o mne a našich hostkách. Je to o tom, aby si sa v každom tom príbehu našli, motivovali a zobrali sa niečo do svojho každodenného života. Taktiež už dávno nie sme len podcast. Sme rozrastajúca sa komunita žien, kde vďaka vám môžem cítiť, že to, čo denne robím, dáva veľký zmysel. Preto sme sa aj pri príležitosti narodenín rozhodli urobiť narodeninovú oslavu pre 50 odtieňov ženy, ktoré budem veľmi rada, keď budeš súčasťou. Bude to spojenie yoga branču, sebaláskavej prednášky, komunity žien, networkingu a nádherného outdoorového letného večeru v centre Bratislavy. Všetky info nájdeš na našich sociálnych sieťach, followni nás na Instagrame, prípadne na TikToku, kde vieš celou komunitou interagovať a dozvedieť sa informácie o našich eventoch ako prvá. Tak predtým, ako si vypočuješ podcast, utekaj tam. Čo potrebujeme od otca? No potrebujeme, aby bol oporou pre našu matku. Hej, to je asi také, že najhlavnejšie, že čo potrebujeme, keď ideme naozaj od narodenia. Hej, že mamina by mala byť v tehotenstve, lebo dieťa do roka nepotrebuje otca. Akože poviem to normálne, že na plné ústa. Toto vraví bežne. Bežne túto vetu vraví medzi ľuďmi, že otec to musí byť hlavne pre tú mamu, lebo na začiatku to dieťa vôbec otca nepotrebuje. Ale to je pravda. No. Ale to je naozaj pravda, hej. Pretože my sme biologicky nastavení tak, že potrebujeme len prežiť, hej. A to nám má zabezpečiť tá matka, na to je tá vzťahová väzba, hej. To je celá pointa vzťahovej väzby naozaj. Akože my sme veľmi jednoducho zadefinované biologické tvory a potrebujeme sa len rozmnožiť,
hej, potrebujeme len proste predať tie gény ďalej. Takže na to potrebujeme, inak mimochodom, neviem, či viete, to je taká pikoška, že prečo 2 roky trvá chémia vo vzťahu a potom je to už len makačka. To tušíte? No lebo tie 2 roky potrebujeme, aby ten partner sa o nás staral, keď máme to dieťa, aby zostal a potom už môže ísť, áno, presne, potom už môže ísť. Chodíš, to zvládnem sama, idem do roboty. Prvý rok tehotenstva a druhý rok je, kým sa dieťa postaví na nohy. Tak to jednoduché to je. Hej, tak to jednoduché to je. Takže vlastne potrebuje do roka dieťa iba matku, lebo však ono veľmi akože nevníma tam, či nejaké hračky, alebo ja neviem. Proste. Preto aj tie prírodné národy nosia to dieťa vlastne pri sebe a tak ono potrebuje naozaj len tú matku. Ako keby, že zoberte si, že a či už je to duchovne, že ono sa to fakt nevylučuje, hej, že vlastne to je prechod, to narodenie je prechod od niekiaľ niekam, hej, aj biologicky, aj duchovne je to len prechod. A teraz, ja som sa raz inak mojej strednej dcery spýtala, bola malička, ona si to teraz nepamätá, že to nejak prišlo na to na reč a že ty vieš, ako bolo v mojom brúšku, ale ona niečo povedala, tak mňa to zaujalo, ja som sa spýtala, že a ty si pamätáš, ako bolo v mojom brúšku? A ona, že ticho a tma. A ako bolo v mojom brúšku? No ticho a tma. Hej, a teraz si zoberte, že zrazu proste vás vyrežú z tej ticho a tmy, alebo proste nejaký pôrod komplikovaný, hej, alebo proste nejaký neakceptujúci, alebo nie. A zrazu, hej, proste musíte dýchať sama. Áno. Predtým to mama zabezpečovala. Príjmať nejakú potravu, naučiť sa sať, hej, proste všetko vás bolí, každý zvuk vás bolí, ako fakt, hej, tá nervová sústava je nepoboskaná. A teraz každý zvuk vás bolí, každé svetlo vás bolí, každý svalí, veď to babetko nevie hlavou poriadne tie prvé dni otáčať, hej. A to všetko vy musíte adaptovať. To je záťaž, to je obrovská záťaž na ten nervový systém. A jediné, čo poznáte, je tlkot, hlas, vôňa vašej matky. Hej? Takže vlastne vy potrebujete toho sprievodcu, tú matku, na to, aby ste mali ten zážitok, že to bude v poriadku. Ale tá matka musí byť kľudná, pokojná, zregulovaná, príjmajúca, tešiť sa z toho, aby že vás sprevádza, lebo naozaj ten prvý rok. Ja nie som zástanca toho, že matka sa má obetovať deťom. Sama sa neobetujem svojim deťom, ale do roka sa musí. Proste do roka naozaj tá matka musí ísť do úzadia a musí robiť všetko podľa toho, ako to potrebuje to dieťa. Hej? Že naozaj minimum tam sú potreby tej matky a maximum sú potreby toho dieťaťa, kým sa adaptuje na tento svet. A aby to tak mohlo byť, tak tam je treba ten otec, ktorý vlastne sa stará o tú matku. On sa nepotrebuje ten prvý rok, alebo to tehotenstvo a ten prvý rok starať o to dieťatko. To dieťa ho na to nepotrebuje. On sa potrebuje starať o tú matku. Aby tá matka mohla sa obetovať, hej, aby naozaj mohla ísť sa aspoň osprchovať v kľude, alebo ja neviem, aspoň na tú kávu s kamoškami, hej, zasa, akože nemyslím si to, že má prestať žiť, tak ten otec musí proste naozaj fokusovať tú starostlivosť na tú matku. A vtedy to bude harmonicky fungovať, hej. A samozrejme po tom roku dieťa sa postaví na nohy, začne expandovať, začne objavovať svet, takže proste už tam rozširuje to svoje pole pôsobnosti, už tam prichádza otec, súrodenci, širšia rodina a tak ďalej a tak ďalej. No a niekde vlastne potom sa začne identifikovať aj vôbec s tým druhým, keď je to dievčatko, tak s tým druhým pohlavím, keď je to chlapec, tak tým svojim otcom, že oni to otcovia asi poznajú, že zo začiatku oni nevedia, čo s tým dieťaťom majú robiť. Ale keď ten chlapec má možno 3-4 roky, tak zrazu tam nastupujú tie chlapské hry, to takéto bitie sa. Neviem, či ste si všimla, že otcovia sa zvyknú ako keby, že fajtovať. Áno. A to je presne také, oni sa nebudú stískať, objímať, oni sa budú fajtovať. A to je ten oxytocín. Nech sa fajtujú. Hej, koža na kožu, ale zároveň si určujú nejaké chlapské hranice a tak. Hierarchiu. Sílu si porovnávajú. Takže toto potrebuje akoby ten chlapec a to dievča od toho otca potrebuje byť jeho princezna. Ja nebudem kráľovná, keď som nebola predtým princezna pre toho svojho otca, nebudem si hľadať kráľa do života. Viete, stačí mi nejaký, poviem to hnusne, žobrák, hej, proste nejaký toxik. Keď som ja nebola princezna pre toho svojho otca. Ja nemám tú latku nastavenú tam, že je dôležité, aby som sa... Hej, ten celý balíček, asi vám to milión ľudí iných rozprávalo tu v vašich podcastoch. Ale akože nie, že veľmi takto to potrebujeme pekne zadefinovať. Myslím, že takto to ešte nepovedal nikto. A vlastne akože mi z toho vychádza, že... No ako sa ku mne otec správa, ale aj ku mojej matke, keď som bola malá, hej. To je ďalšia téma potom, ktorú rozoberieme. Že áno, že presne, že ako vlastne teraz ona ovplyvňuje to, ako je na ten vzťah medzi nimi dvomi. A teraz poďme k tomu naozaj, že ku mne. Hej, že teraz ja som dievčatko, mám svojho tatka a teraz aj povedzme, že možno do nejakého veku som jeho princezná a zrazu už nie som jeho princezná. Puberta je
my sme strašne komplikované, jednoduché a komplikované, hej, takže v puberte to všetko zmizne a ideme od znova, takže tam sa už nebudem púšťať, alebo to je už potom iná téma. No ale poďme sa, lebo akože pre mňa je to napríklad dôležité, hej, ja nemám pri sebe otca od puberty. No, napríklad. Je tam zlom, v tej puberte je zlom, takže poďme najskôr do tej puberty, hej. Poďme do puberty. Poďme najskôr do tej puberty, lebo tam človek do puberty je dieťa a v tej puberte zomrie dieťa vo mne, hej. Ale ja nie som ešte dospelá. Takže tam je vlastne preto ten chaos a to všetko, lebo už nie som dieťa, ale ešte nie som dospelá. Naozaj to dieťa vo mne pomaly ako keby obrazne povedané, ja príjmam novú sociálnu rolu dospelého človeka a musím sa naučiť, čo to znamená. Preto je tam ten odklon od rodičov a idem k tým svojim rovesníkom a tak. Takže do tej puberty, hej, ja som pre toho otca princezná. Tam už začne, lebo od puberty napríklad už to dievča začne súťažiť od toho otca, hej, troška. Tam je tá sexualita sa prebudza. Niektorí otcovia sa toho zľaknú, takže sa stiahnu, alebo vyslovene začnú ponižovať. Áno. Už tam môže byť veľa vecí, hej. Takže do tej puberty proste ja som tá otcová princezna, on sa takisto so mňou hrá, ale iným spôsobom sa nebude so mňou fajtovať, aspoň by sa nemal, hej. Nebude sa so mňou fajtovať, nebude tam naozaj takéto, že ja neviem, napríklad, ja som s otcom vyrastala tak, že my sme si čítali rozprávky. Ja spomienku na otca mám, že veľa sme ležali spolu v posteli a to boli tie naše dotyky. Nesexuálne, samozrejme, ja som nebola nikdy takýmto spôsobom, ako keby, hej, aby to nedošlo k niečomu, ale veľa sme spolu ležali v posteli a čítali sme si rozprávky, hej, že to bola tá naša taká intimná blízkosť s mojím otcom. Takže takýmto nejakým spôsobom proste sa musí kontaktovať na tú svoju dceru a musí jej dávať, ako keby, že vedieť na jednej strane, že ona je tá jemnejšia, hej, že presne tá súťaž, s chlapcom tam musí byť tá súťaživosť, s tým dievčaťom nie. Áno. Tam musí byť tá, ako keby taká tá, no proste princezná, hej, že ty si tá jemná, ty si tá proste, ktorá to takto potrebuje. Je vlastne vysvetlím keby jej rolu potom ďalej v živote. Ukazuje jej, čo má hľadať. To je presne to, on jej ukazuje, čo má hľadať, hej, lebo to je jedna vec. A druhá vec je, že mama je na lásku bezpodmienečnú a otec je na hranice. Takže niekde musí byť ten taký, ale zároveň musí byť ten, ktorý proste ako keby drží tie ochranné krídla, hej, a proste on keď povie, že takto to nebude, tak to dodrží a takto to nebude. Mama môže byť, keď rodina funguje, tak mama môže byť tá, ktorá proste no tak dobre, hej. Ale otec nesmie. Otec akože nemá. Otec to má držať. Chlap mal držať svoje slovo, hej? Dodržať svoje slovo. Takže keď tam otec chýba a mama je tá, ktorá drží hranice, tak potom ja budem tá, ktorá vo vzťahu si budem hľadať toho takého, hej, že na jednej strane chcem, aby si bol chlap, ale na druhej strane ti nič nedovolím, hej. A vlastne ja tu bojujem. Hej? Lebo vlastne chýbal tam ten otec, ktorý by bol tá pevná hranica. Takže ja podvedome neviem, čo to je, hej, že vyhodnocujem to ako, neviem, rôzne. Rozumiem. Teraz sa vlastne zamýšľam nad tým, že častokrát, a to už úplne do inej témy, držíme si myšlienku, že ešte máme pubertu na rozobratie, ale ja vlastne si tak uvedomujem, že častokrát tí otcovia, že práve tí otcovia sú, hej, skôr tí, ktorí ako keby odídu, je to častejšie, alebo sú emočne nedostupní. Alebo sú neprítomní, hociako. Ja neviem, môže alkohol, robiť v Nemecku, hej, alebo čokoľvek. Práca v zahraničí, presne. Kdekoľvek. A že proste ako keby teraz príde vlastne muž do partnerstva, ktorý tam mal neprítomného otca, možno aj neodišiel, len bol neprítomný. Príde žena do partnerstva, tiež buď bol neprítomný, alebo úplne odišiel, alebo niečo. A že vlastne ako keby sú tam dve mami, hej, to je to mami issues, hej, že teraz, alebo to je jedno daddy issues, mami issues, ale si zoberte, že presne dvaja partneri, ktorí nemali prítomných otcov nejakým spôsobom, vojdu do partnerstva, tak sú tam dve pečate silnej matky, lebo keď to nedržal otec, tak to musela držať matka. Tak to držia dve matky a čo začnú tí dvaja robiť, hej? Fajtovať sa. Akože, ale aj ten chlap sa začne fajtovať ženským spôsobom. Hej? Že on vlastne nepreberá mužskú rolu v tom vzťahu, ale ako keby tu že tá žena je zmetená, lebo chce chlapa, ale vlastne nevie, ako to má vyzerať. Ten chlap by chcel byť možno chlapom, ale tá partnerka mu to ad 1 nedovolí a ad 2 on vlastne tiež nevie, ako to vyzerá. Tiež to tak nevie, no. Hej, vlastne dve stratené osôbky. Ale akože robotom na sebe to podľa mňa dá. Jasné, akože jasné. Myslím, že toto je najčastejší vzorec, hej, že väčšinou ako keby práve tam ten otec skôr môže odísť ako matka, hej. Čiže ak naozaj prídeme do vzťahu dvaja ľudia, ktorí tam nemajú úplne tú rolu toho otca, tak poďme teraz vymyslieť, ako má tá rola otca vyzerať, hej. Že, no, dobre, ale keď pokračujeme ďalej, tam potom ešte k tomu otcovi. Tak toto je vlastne asi ten základ toho čo potrebuje. No a čo chlapec? Čo sa stane chlapcovi, keď mu chýba otec?
No nemá sa s kým identifikovať, to sme teraz vlastne povedali. Okay. On vlastne nemá od koho pozorovať. Dieťa sa najviac učí pozorovaním. Hej, to pán Ivan Štúr, taký psychológ, povedal, že netreba veľmi vychovávať, stačí pekne žiť a deti sa pridajú. Áno, ale áno. A to je akože svätá pravda, hej, že ja môžem rozprávať dieťaťu, že cvič, keď sama nebudem cvičiť, alebo ja neviem, proste môžem mať toxický vzťah a rozprávať svojim deťom, že ako má vyzerá zdravý vzťah. Ja chcem, aby ste si našli partnerov, ktorí vás budú milovať, hej, ale proste ako vyzerá láska? Show me. Hej, ako vyzerá zdravá láska? Proste. Prosím, mami, ukáž mi, ako vyzerá zdravá láska. Že viete, že niekedy ľudia zostávajú vo vzťahu kvôli deťom. Hej? Že už sa nemajú radi, nerešpektujú sa. Ja mám klientov, ja mám jedného muža, ktorý 4 roky nespal so svojou ženou. Ja mu stále vravím, že vy ste rekordman. Poznám dlhšie, poznám. Aj, ale ja mu stále vravím, že toto nie je vzťah. Ja mám 2 takých mužov v terapke, ktorí nemajú sex nejaký čas so svojou partnerkou a ja im rozprávam, že nevolajte to partnerka. Hej. Proste nevolajte to manželka, nevolajte to partnerka. Vy spolu nespíte ani v posteli pomaly, že hej. No. Hej. No, jeden nespí, oni majú aj byty oddelené a všetko. Áno, ale poznám takéto prípady, hej, a potom sa častokrát tak pýtam, že majú deti, hej, majú povedzme, neviem, že majú dceru. A teraz mňa by zaujímalo, že či by sa tomu partnerovi páčilo, že by jeho dcera mala tiež takýto partnerský vzťah, lebo čo jej ukazuje, že toto je normálne, toto je v poriadku. Hej? Čiže áno, poďme pekne žiť a deti sa pridajú, tak by som to povedala. A to neznamená, že pekne žiť znamená, že maminka, tatínko sa musia ľúbiť, lebo sa im môže stať, že sa prestanú ľúbiť. Ale že ako keby ten rodič vie, že dobre a dosť, tu je koniec a ideme ďalej žiť zdravo každý samostatne. Aj to je za mňa, lebo ja vravím, že pre mňa ako pre dieťa z rozhodenej rodiny rodičia nemohli spraviť nič lepšie ako sa rozviesť. No. Hej? Že aj keď tam ako keby tiež by som to vedela rozvinúť, ale v princípe, kým oni tvrdili, že sme spolu kvôli deťom, nikto z nich nebol skutočne kvôli deťom. Oni boli kvôli samým sebe. A ja si to častokrát myslím, že to tak je. A tí rodičia tak alibisticky hovoria, že sme kvôli deťom spolu. Nie je to len pre vás ako keby jednoduchšie? Je. No. Je to, dobre to vnímate, že to sú nejaká spoluzávislosť, kodependencia vo vzťahu a zhadzujú to na deti. No. Lebo potom tie deti chodia k vám na terapiu. Nielen ku vám, ale akože... Keď chodia, tak to je ešte dobre. Hej. Chodia, tak to je ešte dobre, hej. Áno, alebo páchajú potom ďalšie... Alebo páchajú ďalšie škody. Škody, presne tak. To som chcela povedať, že niekedy zostanú kvôli tým deťom, ale práve niekedy kvôli deťom sa treba rozísť. Hej? Že presne dá sa v pokoji, v miery, lebo však to pán Peter Péte, detský psychiatr, taký veľmi uznávaný, akože veľmi vysoko cenený odborník na detskú psychiku, tvrdí, že rozvod nemusí byť trauma pre dieťa. Hej? Ak je dobre zvládnutý ten rozvod a tí rodičia zostanú ako keby, že dobrými rodičmi, hej? Však keď som nebol dobrý partner, ale ja môžem byť ďalej dobrý spolurodič. Takže keď sa pekne rozídu, však ja sama som rozvedená, druhýkrát vydatá a ja neviem, vyzerá, že môj syn 15-ročný, to som zvládla dobre, tie mladšie uvidíme, hej, lebo to práve v tej puberte uvidíte, ako ste to zvládli predtým. Ale to je presne to, že mohla som zostať s ich otcom, hej, ja teraz rozprávam naozaj sama za seba, že mohla som zostať s ich otcom, s ktorým ja už sme neboli spolu, akože my sme boli 16 rokov spolu, bol tu pekný vzťah, zišli z toho 3 deti, ale proste v určitej chvíli som už cítila presne, že ja už som sa niekam posunula, môj bývalý partner išiel, nemohol, nechcel, nevedeli ísť tam, kde som išla ja, hej. Môžete iným smerom, nemusíte byť 2 zlí ľudia, alebo jeden zlý, môžete len ísť iným smerom. Ano. Presne, hej, že tak sme proste potrebovali sa oddeliť, áno, bola to náročná cesta, akože chvíľa, bolo to náročná cesta, ale teraz akože mohli sme zostať, už tam bol aj nejaký krík, už tam boli aj nejaké hádky, hej, akože moja frustrácia ukazovaná a tak ďalej, hej, proste už sa to niekde, však tiež ten model, že on pracuje v zahraničí, on žije v Švajčiarsku, takže ja sama na 3 deti, hej, takže mohli sme v tomto zotrvať, alebo a toto mohli moje deti vidieť, hej, mať nejakú frustrovanú matku a neprítomného otca, alebo versus, my sme sa proste dokázali rozísť a dnes on má partnerku, s ktorou žije v tom Švajčiarsku, hej, má veľmi pekný vzťah s mojimi deťmi, akože naozaj veľmi pekný vzťah s mojimi deťmi. Ja si myslím, že ona sa oveľa lepšie aktuálne hodí k môjmu bývalému partnerovi a ja som sa druhýkrát vydala a moje deti majú vlastne teraz 2 vzory vzťahov, ktoré fungujú, hej, a 2 môžu sa identifikovať aj dcery s 2 ženami a môžu sa identifikovať s 2 mužmi. Áno, áno, a ja som vlastne, ja tvrím, že si šli v 157. podcaste, ale všetky, ktoré počúvate pravidelne viete, tie, ktoré náhodou nie, tak ja som akože vlastne mala snúbenca, ktorý mal dceru a ja som to presne tak vždy vravela, že vlastne, že ty máš akože
že ty máš len viacej ľudí, ktoré ťa ľúbia. No. Že to je akože veľmi pekné, že mala, naozaj vedela sa niečím identifikovať tým, že ja som bola výrazne mladšia ako ostatní rodičia, ktorí tam boli, tak vedela sa niečím ako keby tak kamarátsky identifikovať so mnou. Zároveň mala mamu, ktorá ju milovala, zároveň jej partner, ako keby tam dával tú lásku, jej otec dával lásku, že ako keby naozaj tam vieš a vlastne ešte aj starí rodičia z každej strany, že ako keby, že to nie je vôbec žiadna akože nechcem tým povedať, že tam nemohla vzniknúť nejaká trauma alebo niečo, len ako keby to, že má vlastne viacej len vzorov, že to na tom nie je podľa mňa, že nič zlé, ale samozrejme nie sú len rodiny podľa mňa, ktoré to vedia ako keby takto priateľsky ukončiť. Je to takto priateľské u nás sa to nestalo. Hej, že ako ja stále vravím, že moji rodičia spravili veľmi dobre, že sa rozviedli, aj ako mama si našla nového partnera, aj je tam ako keby veľmi pekný vzťah, alebo teda krajší, ako určite bol u mojich rodičov. U nás to napríklad stalo v tom období tej puberty. Hej, že tam vlastne ten otec nebol. A nechcem povedať len, že nechcem zase ten môj príklad stále dávať, že ako keby, že otec odíde úplne. Možno tam ten otec nie je prítomný, možno tam pre tú dceru len nie je, ale čo sa stane v období tej puberty, keď vlastne tam ten otec pre tú dceru nie je? No ak tam predtým bol a potom tam už nie je, tak je to strata. Hej? Tak vlastne, lebo ono to často sa stáva, napríklad nemusí ani fyzicky, že odísť alebo sa rozviesť alebo niečo, ale naozaj často sa stane to, že hlavne keď ten vzťah s tou matkou nefunguje, hej? A dajme tomu, že presne nemajú spolu intimitu, že nemajú spolu sex alebo čokoľvek, proste intimitu ako takú, že môžu si napríklad sem tam naplniť tú biologickú potrebu, ale proste nefunguje to tam medzi nimi intimne. Tak keď dcera príde do puberty a začne sa stávať však akože pohlavné znaky, hej, prsia, menštruácia, proste hormóny a všetko, ten muž, ten otec nemusí byť akože pedofilný, vôbec nejakú patológiu, ale reaguje. Hej, no už len minimálne predtým mohla chodiť hľa po byte a už zrazu to nie je úplne vhodné, hej? A on sa zľakne, on sa často zľakne. Keď nemá naplnený ten vzťah s tou matkou, tak zrazu tu má ako keby hej niečo a on sa toho, však keď je normálny, tak tomu nepodľahne, hej, proste muži sú vizuálne stimulovateľní, proste takto sú akože oveľa viac prírodne. Zvieratka, áno. Áno, oveľa viac prírodne orientovaní ako my ženy. Tak jednoducho on sa často zľakne a aby ako keby, že ochránil seba alebo tú dceru, to je jedno proste. Nebol v hrozbe. Tak sa stiahne. On sa proste stiahne. Hej. A tá dcera zrazu nechápe, že čo som urobila. Hej. Že čo sa deje vlastne. Že doteraz tu ten tato bol a teraz zrazu nemôžem si mu sadnúť na kolena. Tam je iba tá vec, že proste takto odkomunikuj. Hej. Že proste už, ja neviem, pri najhoršom není mi to príjemné, keď mi sedíš na kolenách, že veľmi rád sa s tebou budem objímať, ale seď tu vedľa na gauči, hej, už pri najhoršom, keď to není možné nejako inak, ale... To by mohol zvládnuť, že mu dcera sedí na kolenách. Ale áno, rozumiem. Hej, ale tak sú rôzne prípady, proste keď ten muž naozaj abstinuje, tak ja neviem, hej, že... Je to také prírodné, je to také prírodné, hej, že proste môže sa báť toho, čo by sa mohlo stať, takže akože... Toto sú naozaj časté prípady, že ten muž jednoducho proste sa uzavrie pred tou dcerou a tá dcera, ak to nie je odkomunikované, ona tomu nerozumie. A to je presne potom ten prípad, že aj keď sa rozvedú rodičia a ten otec odíde a zrazu buď si to dieťa neberie, alebo si berie iba obmedzenie, alebo proste ten vzťah, tá forma toho vzťahu sa zmení a nie je to odkomunikované, tak čo na prvú si to dievča pomyslí, čo som urobila? Hej? Kde sa stala chyba? Prečo ma už nelúbi? Prečo ma už nelúbi? Hej? A toto je to. A vlastne práve v lebo dvakrát sa nám formuje identita. To je vlastne tých prvých 5 rokov, dajme tomu. Potom v tej puberte druhýkrát. Tam je to, že vlastne sa to rozpadne a začne sa to, už to nejde od piky ako od narodenia. Tých prvých 5 rokov sa nám akože prvýkrát tá identita tak silnejšie formuje. A v tej puberte sa tá identita, ktorú už dovtedy nejak máme ako keby, že navnímanú, kto som, skrz interakcie a skrz tie skúsenosti, ako keby znova rozpadne a už to nejde od piky, už sa to pozbiera oveľa rýchlejšie. Lenže keď v tej chvíli, keď sa tá identita rozpadne a zrazu tam nie je otec a ten otec odmieta tú dceru, tak sa to ťažko, už tam proste nejaká tá prasklina... A je to iné, ako keby predtým tam tiež nebol? Povedzme, že tam celý čas vlastne nie je, že v puberte jej začne možno chýbať iným spôsobom ako v tom detstve. No je to veľmi náročné obdobie, ak tá strata prebehne práve v puberte, hej, že ono od veľa vecí to záleží, ešte je tam tá mama silná. Ja si myslím, ja som toho zástanca, že najvýraznejší vplyv na dieťa má tá matka, hej, že to je to alfa omega, takže záleží od toho, aká je tá matka, ako je zrelá, ako je napojená na to dieťa, ako pracuje sa. Ako to dokáže vysvetliť celé, že ako dokáže ustať tá matka, hej. Áno.
Však tam ona je, tak vlastne ani nejde o to úplne, že čo nedostávame, ale skôr ako keby Ako tomu čo rozumieme, dostáva. prečo to, Áno. ako tomu rozumieme, prečo to nedostávame. Hej? Že keď ten otec napríklad sa zrazu stiahne, alebo odíde, alebo čokoľvek v tej puberte, ale tá matka to vníma, hej? Že proste, že poď sem, Katka, niečo vidím, že sa s tebou deje, chcem sa o tom s tebou porozprávať. Nie, mám, ja sa s tebou o tom nechcem rozprávať. A tá matka sa nedá, hej? Že ja chápem, že asi to môže byť také neprehľadné alebo metúce, že prečo táto zrazu s tebou nekomunikuje, ale potrebujem, aby si vedela, že to nie je o tebe, my si prechádzame nejakou krízou a tak ďalej, hej, a že proste, že nie ty si na vine, to nie je o tebe, hej, že ty si nič neurobila. Alebo nie, že nie je. Oni Podľa mňa nie je málokedy- problém, že nie je. Oni málokedy nebývajú, Poďme, že je a je toxic. Že je problém, že je, hej. Hej, máme mommy issues. Dobre, poďme do mommy issues. Poďme toto nejako tam vytvoriť. Ako poznám ľudí, ktorí môj tréner, asi to môžem povedať. Ich mama opustila napríklad, boli dvaja bratia a naozaj u nich sa to stalo, že mama odišla, hej. Tak áno, sú určite prípady, hej, ale nie je to asi také štandardné. Hej, takže sú tie prípady, alebo moja najlepšia kamoška zomrela, keď jej dcera mala 10 a syn 8, akože na aute sa zabila. Nechtiac, akože nie. Áno. Mala autonehodu a zomrela. Ja si častokrát myslím, že není, ako sme už povedali pred chvíľou, ten úplne problém toho, že tam niekto nie je. Hej. Viac problém je podľa mňa, keď tam je a robí zlobu. No a to chcem povedať, že áno, niekedy sa to stane, ale málo. Ale tie problémy, s ktorými sa stretávame, je presne to, že tá matka tam je. A to nevravím, že by tam nemala byť, ale nevie čo so sebou. Hej? Že proste nerozumie si. Ja neviem, asi taký najviac opakujúci sa vzorec matky, ktorá ako keby že napácha škody je také tie chcem povedať, že hysterické, ale tiež akože, aby to nebolo tak zle pochopené, že také tie viete, že v jednej chvíli kričí a potom boskáva a ospravedlňuje sa, hej. Ježiš, áno. Že, a toto je akože veľmi... Ja som ale otca hysterického. Tiež vedel kričať, potom nás boskávať, áno. Že, tak to je jedno, hej, že či to je otec alebo mama, ale to je, akože, aké to pre vás bolo, lebo to musí byť veľmi metúce, lebo vlastne vás formuje to, ako vnímate matku, to, ako vnímate otca a ako vnímate vzťah medzi nimi. Hej? No takže áno, to je vlastne... Áno. Jedna rovina, ešte k tomu sa môžeme dostať, hej, že jedna rovina je, ako sa otec správa ku mne a druhá rovina je, ako sa správa k mojej mame. Takže ja pre neho môžem byť princezná, ale keď moja mama je pre neho handra, tak ja mu to nikdy neuverím, že ženy sú princezné. Hej? Alebo že teda... Áno. že ženy treba ľúbiť. Áno. No ale aby som sa vrátila k tej mame, že to sú také tie najčastejšie asi vzorce, s ktorými ja sa stretávam, že buď tá mama je ako keby ambivalentná, veľmi taká, že desivá a potom je taká, že prístupná. Ja vlastne nikdy neviem, čo ju rozčúli, čo ju rozladí, ako bude reagovať, že je taká ako keby nekonzistentná v tom celom. Alebo potom veľmi často, že očakávania. Hej? Že presne, že musím byť nejaká hen taká, onaká a tam sa presne delíme na tie dve vety, že bude nikdy nič nie dobré, na všetko frfle, hej? Alebo napríklad aj teraz veľmi moderná, alebo teda veľmi rozmohnutá, neviem, ako sa povie po slovensky, rozmohnutá. No dobre, môžeme to povedať tak povedať. Viem, čo si povedať, že tá výchova toho, že ty si najlepší na svete. Nie? Tá hyperprotektivita, hej, že ja sa venujem aj rodičovskému poradenstvu, aj teda veľa vzdelávam odborníkov, ktorí pracujú s deťmi a veľa prinášajú oni tú tému a hlavne okolo týchto veľkých miest tá hyperprotektivita. Hej? Že ja som naozaj videla zošiť, kde matka za dieťa písala domáce úlohy. Hej? Alebo väčšina téma projekty, ale to už akože to už sa nebaviť o tom nemusíme, že rodičia robia. Ale celkovo, že proste dieťa má nejaké problémy v škole a matka príde a nekriticky, hej, proste, alebo celkovo, že fakt poznám také prípady, že 9-ročnému dieťaťu zadok utiera, že si hej, že to proste len že stále sa držím témy, že čo môže tá matka urobiť s tým dieťaťom, hej. To je v podstate pointa, že ja mu odstraňujem každý stres zo života, hej. Teda ho nepripravím na život vlastne. Teda ho nepripravím na život. Takže vlastne to je nedobre odvedená robota za mňa, hej. Že ak som nepripravila dieťa na to, aby vedel byť samostatný jedinec, lebo No o čom je vlastne, že dobre, my tu sme nejaké sociálne bytosti, ja mám tu nejaké túžby, ja mám tu nejaké potreby a projektujem sa do detí a neviem čo všetko, ale biologicky, prečo som porodila deti? aby vedeli žiť samostatne. Áno, aby mohli ďalej akože naše ľudstvo prežiť, odovzdať gény, hej. Takže moja úloha je čisto akože naozaj, keď to zjednodušíme, tak akože tento svet odo mňa chce, hej,
aby som vlastne porodila dieťa a chvíľu ho sprevádzala, kým bude samostatné. Takže moja úloha je pripraviť ho presne na život, aby bolo samostatné. Lebo druhú väčšinu života bude žiť bez nás. Aby dokázalo zvládať stres. A ja keď mu ten stres odstraňujem zo života, tak vlastne presne neurobila som si svoju úlohu. Aj keď ho stresujem príliš, tak tá nervová sústava vlastne nedokáže byť v pokoji a tým pádom dieťa vytvára stres. No to proste rodič má byť vedomý a má vedieť, že na aký level stresu je to dieťa v tomto veku pripravené. Že vedieť ako keby odhadnúť, že áno, že v tomto veku už môžeme trošku pridať toho stresu a už môže ísť aj sám do školy, už zvládne ísť autobusom, ale asi v 5 rokoch úplne nie. Alebo niektoré to zvládne v 8, niektoré v 9, áno. To je také nacítenie sa, že v podstate ono úplne jednoducho, pozrite, aj naše tela tu teraz nejako reagujú, hej? A to je presne to, že ja keď som vedomý rodič, tak ja som stále v kontakte, ono v terapii sa to volá, že držať priestor, hej? Že keď sedíte s klientom, tak musíte byť napojení na neho, ale nie s ním splínuť, lebo zároveň musíte držať ten priestor, cítiť sa, hej? Asi aj vaša terapeutka, teda keď tak na to reagujete, tak to používa, hej? Ale aj ten rodič by mal vedieť držať priestor, hej, že ja zadávam hranice, vnímam, ako sa má v tom to moje dieťa, hej, hovorím nie, prerušujem vzťah, vnímam, ako sa v tom má to moje dieťa, ale zároveň cítim, ako na to, ako sa v tom má moje dieťa, reaguje moje telo. Vyznieva to asi zložito, ale je to proste... Nie, nedáva to zmysel. Áno. Je to strašne jednoduché. To už len tak jednoduchá vec, ako napríklad, že my tu teraz sedíme, ale ja som tá, ktorá ako keby vedie tento rozhovor, čiže držím priestor tým, že tu mám otázky a ak odbehneme od témy, viem sa k tomu vrátiť, že to je nejaká akože zodpovednosť. A určite tú zodpovednosť v tom vzťahu má ten rodič a nie to dieťa. No vždy. A to je základná chyba v tom rodičovstve, že často matka je nervózna, kričí na to svoje dieťa, že upokoj sa. Akože, a ja stále hovorím, že vy chcete od dieťaťa niečo, čo nie ste schopná urobiť sama. Hej? Prečo chcete, aby to dieťa bolo akože kompetentnejšie, ako ste kompetentná vy? Najskôr sa upokojím ja a to upokojiť neznamená, že ja budem vyčilovaná a vyzenovaná. Akože upokojiť, regulovať. Hej? Najskôr sa regulujte vy a potom sa môže regulovať to dieťa cez vás. A to regulovať znamená, ja môžem byť regulovane nahnevaná. A regulovanie, však ja často som regulovane nahnevaná na moje deti. A to je ten rozdiel medzi dobrým rodičom a rodičom, ktorý týra alebo trápi alebo niečo, že ten hnev je buď regulovaný alebo neregulovaný. Regulovaný hnev vyzerá tak, že ja v hneve, akože som nahnevaná a niečo rozprávam tomu dieťaťu, ale mám pripojený prefrontálny kortex a celý čas si uvedomujem, čo mu hovorím a aké to bude mať následky na to dieťa, na náš vzťah, hej, na nejaké hranice, ktoré zadávam. To je regulovaný hnev. Hej, to som regulovaná. Som síce nahnevaná, ale regulovane. A potom som neregulovane nahnevaná a to je vlastne, že ja dieťaťu rozprávam a neviem ani čo. Hej? A proste poviem mu veci, ktoré ma potom mrzia, proste, ktoré chcem zobrať späť a nemusí to byť, že mu nadávam do debilov, ale že mu poviem, že ja už nikdy s tebou nebudem tu ja neviem čo, hej. Nikdy sa s tebou rozprávať. Napríklad. Ale tá matka to tak nemyslí. Boli sme pri tej matke, ja som tu tá, čo to má držať priestor, presne tak. A boli sme pri tej matke. A teraz naozaj ešte poďme k tomu poslednému bodu a to je, že ako nás ovplyvňuje vlastne ten vzťah tých rodičov. Hej, že ako sa možno či schová k matke, ako sa má chová k otcovi a čo si my z tohto berieme. Že možno ku mne môže byť otec alebo mama najlepší na svete, ale toho druhého rodiča dehonestuje, to tiež niečo vraví. No, neverím to potom tomu otcovi, hej, neverím, v podstate vzniká tam taká základná, podľa mňa, nedôvera, to si myslím, že keď ku mne je otec, akože, lebo podľa mňa ani keď dehonestuje matku alebo správa sa neúctivo k matke, ale ako keby mňa vyzdvihuje na nejaký piedestal, tak to nebude tiež zdravé, že bude to ako keby troška prehnané, troška také umelé, hej. A toto ja podľa mňa ako dieťa cítim, lebo my 80% informácií komunikujeme cez telo, hej, nejak neverbálne, proste cez tú nervovú sústavu, cez tú vibrovanie medzi sebou a len 20% komunikujeme verbálne. A vzniká tam tá disproporcia medzi tým tá neautentickosť. Presne som to chcel povedať, zase sme pri tej neautentickosti, že iné vodu kážem, víno pijem, hej? Tak. Že hovorím, že dievčatkám sa majú nosiť kvietky a majú byť princezné. Mami to nenosí. A ešte možno tam je asi potom pravdepodobne taká vec, že nedehonostuje len mamu, ale ženy ako také. A jediný, kto som výnimka, som ja, hej? Lebo však akože dá sa byť v konflikte so ženou aj rešpektujúcim spôsobom. To je presne tá regulovaný konflikt. Hej. No ale častokrát sa deje aj, že práve ako žena môže dehonestovať muža. Môže. Čo potom? A to veľa takých prípadov pozná. Áno. Tak to je to isté len v modrom. Hej. Že zasa
keď dehonestuje otec matku, tak to dievča vlastne sa identifikuje, že žena je tá submisívnejšia, hej? Najčastejšie. Áno. Najčastejšie. A muž je ten, hej, to tam potom ideme do tej nejakej takých tých máčov a tých manipulátorov a tak. Asi najpravdepodobnejšie toto bude ten vzorec. A keď matka dehonestuje otca, no tak potom to sú tie, ktoré vlastne oni bývajú tie výrazne, ktoré sa navonok prejavujú toxickejšie. Hej? Že sú presne také, ja to volám, že ktoré kastrujú tých mužov. Že si neschopný, urobím to za teba, platia nájom. Ako dobre, však nech platí žena nájom, ale potom ako keby to, hej, ja si myslím, že... Častokrát potom sa pýtam, že čo je vlastne rola toho. Hej. Že na jednej strane chcú, hľadajú, ale na druhej strane mu to nedovolia. Hej? Že preberajú tú zodpovednosť, idú veľmi na výkon tie ženy, keď vlastne tá matka dehonestuje. Že vlastne zoberú tú moc do svojich rúk, ale tomu mužovi to dávajú najavo. No a čak potom to dieťa zoberie moc do svojich rúk, že vidí vlastne, že tam je nejaký nedobrý vzorec medzi tými rodičmi, či už otec dehonestuje mamu, mama, otca, hej, akokoľvek. A že vlastne potom dieťa preberie tú zodpovednosť do svojich rúk a nejakým spôsobom ako keby vlastne to ide opraviť. Tak ako sa to potom prejaví na jeho love life v živote? No, že bude opravať všetko. Okay. Že bude opravovať vlastne všetko. Toto je čistý vzorec parentifikácie, keď si to dieťa zoberie, akože tým možnosti parentifikácie je viac, hej, ale toto je čistý vzorec parentifikácie, keď ja idem opravovať svojich rodičov, tak ja vlastne budem opravovať, myslím si, že pomáhajúce profesie sú plné takýchto ľudí. Hej. Že ako niekde je to dobré, hej, však niekde je to fajn, že sa robí, že sa to posúva ďalej, ale treba to o sebe vedieť, že mám k tomu sklony. Hej. Áno, určite. Aj hlavne, že už v nejakom bode to robíš, pretože to máš rád a vtedy si to robil, lebo si s tým spôsobom musel, hej, že to je asi niečo iné. No a hlavne, akože aj tie pomáhajúce profesie, alebo celkovo, keď niekto takto pomáha, tak však to je účel, akože to je super, hej, to je účel toho pomáhať si navzájom a ozdravovať to ľudstvo ako také aj z toho duchovného hľadiska. Jeden zdravý jedinec tvorí potom zdravý celok, hej, takže toto je super. Jedna vec je, že napríklad, že toto je moja superpower, v tomto sa hlbám, toto budem študovať hodiny, dní, aj vy ste boli na kope výcvikov, kope proste naozaj, že ste to študovali od A po Z, proste viete tomu venovať svoj čas, svoje peniaze, všetko. A ďalej teda to viete predávať ďalej a dostávať to peniaze, nerobíte to zadarmo, hej? Napríklad toto je jeden bod, že nebudem to nikdy robiť zadarmo, lebo ja sama za to platím veľa peňazí, hej? To nie je, že som ziskovčivá, to je, že mám svoju hodnotu, hej? To je jedna vec. A druhá vec, nepreberám zodpovednosť za tých ľudí. Ja pomáham, ale ty musíš chcieť. Ja dávam odpovede, ale ty sa musíš pýtať. Hej? Lebo potom, keď to nie je dobre zvládnuté, keď je to ako keby že nejaký trauma vzorec alebo niečo, tak presne, nájdem si muža, ktorého idem vyliečiť. Hej, on mal také detstvo chudák a ja ho opravím a so mňou to bude iné a ja musím byť len trpezlivá a tak. Áno. Akože ja už veľmi dlho rezonujem s týmto, že naozaj nedávajme odpovede a nedávajme odpovede niekomu, kto sa nepýtal. Ale mne najviac, keď som bola na coachingovom kurze, keď som vlastne ako keby sa učila za kouča, tak vtedy mi to tak najviac vlastne ukázalo, že keď som do toho išla, som ani úplne akože mala som sama kouča, čiže som vedela, aký je rozdiel medzi koučom a psychológom a terapeutom a tak ďalej. Ale nedošlo mi úplne vlastne to, ako to tam bolo vyslovene dané, že kouč nesmie poradiť. Že ja vlastne ako coach nemôžem povedať, že ti dávam odpoveď, ale ty ju nejakým spôsobom musíš sebe nájsť sám. To znamená, že ja nehovorím svoj názor na vec, ja nehovorím, není mentoring, to je proste, že ty máš v sebe nejakú odpoveď, ty už to v sebe vieš, že ja tam mám naviesť, ale ja nemám vytvoriť tú tvoju realitu, ty si ju vytváraš sám. A že tam mi to vlastne keby tak najviac ukázalo, že ja vôbec nemám dávať odpoveď na niečo, čo sa ma niekto nepýtal, že kto si pýtal môj názor, hej. Že toto mi tak najviac ako keby ukázalo poslednou dobou. Že to nemáme robiť zadarmo v úvodzovkách, respektíve nie, že zadarmo, ale že tam, kde to nie je úplne, že žiadne. No a moja úplne posledná otázka na záver, veľmi nádherný rozhovor a brutálne si ho užívam, ale myslím si, že už je pomaly čas ísť ku koncu a dať teda nejaký finálny výsledok. Teraz poďme sa naozaj pozrieť na to, že možno máme mami issues, alebo daddy issues, alebo niečo. Teraz poďme už do toho finále a ideme to nejako prerobiť a mať svoju zdravú rodinu. Ako by ste nejakým spôsobom taký najľahší vzorec dali na to, alebo nejako to vysvetlili, že ako na to, aby sme už tie svoje deti nezničili, tak ako možno niektorí z rodičov trošku zničia nás. Najľahší vzorec? Ťažká otázka. Ťažká, hej? Tak ja som nevravila, že to bude ľahké. Viete, ako sa hovorí, že ťažko je žiť ľahko, hej? Áno. No, úplne najľahšia, no neviem ako, lebo v podstate napadajú ma také veci, že no takto sú 4 cesty, ako so sebou môžem pracovať a ako keby, že ozdraviť sa, hej. Jedna cesta je sebarozvoj nejaký, počúvať podcasty, čítať knihy, na Instagrame príspevky, neviem čo, počúvať múdrych ľudí. Druhá cesta je partner,
Lenže to je presne to, čo sme vravali na začiatku, že ak ja som na 2, tak ja si nenájdem 20. Hej, ja si nájdem tak 5, 6 maximálne. Takže vlastne, ale už môžem s tým sebarozvojom sa posunúť z tej 2 na 4 a tým pádom už môžem mať možno nejakú 10, hej. Lebo ten partner tým, že bude nebrať si veci osobne, bude ako keby otvárať tie témy, hej, nebude tam nejaké domnienky a tak tá moja nervová sústava sa pomaly upokojí a ja nebudem reagovať, hej, že to naozaj to telo je základ, hej, že to telo bude reagovať na to inak. Takže za takých 10 rokov už proste budem niekde úplne inde v tom vzťahu, ako som. Potom akože extrémne silná téma je rodičovstvo. Tie deti vám nič neodpustia, hej. Ten partner skôr či neskôr odíde. Ale tie deti neodídu. Oni vám to dajú vedieť, vyžrať s prepáčením. Hej, že ja mám takú osobnú tému a nechcem to tu úplne teraz do detailov a tak, ale keď sa mi narodil prvorodený syn, tak som tak ako keby, že ja mám mamu, aj s ňou mám vzťah, aj sa stretávame, ale proste tak som bola ako keby, že sama som sa učila na tom synovi byť matkou, hej. A on je taký veľmi super a on mi tak veľmi dával najavo, že nejdem úplne dobrou cestou. Hej. Ja som mala skôr takú tendenciu takej chladnejšej výchovy, hej, že proste ja som mám skoro 50 rokov, my sme tak všetci vyrastali. Nerejú proste, keď tak chod sa ukludniť, potom sa vráť a tak. Takže tiež niekde som tak začínala s mojím synom, on mi to tak akože, ja som v roku pravila, že v živote nebudem mať ďalšie dieťa, že toto ja už v živote nedám, hej. Ale našťastie takto asi moja povaha, moja výchova, vesmír zariadil, že som začala hľadať odpovede. A dnes teda musím poklopať, že je to veľmi fajn s mojím synom. Som na neho hrdá aj na seba. Hej, takže on mi to dával vedieť, že proste mami, tak ako to robíš, to nie je úplne dobre. Hej, nebolo to, že úplne zle, ale že on mi to dával vedieť, že mami, toto, čo robíš, tak nie je úplne to, čo ja potrebujem. Takže ja som na to začala hľadať odpovede, že čo to ja vlastne robím. Hej, že to je inak veľká autentickosť, čo teraz akože tu predchádzate. Naozaj, že naozaj nepovedať, že ja som odborník a že som vedela, ako je to správne a viem, ako je to správne. Mne sa práve že veľmi páči, keď aj napríklad moja psychologička, keď presne povie, že toto boli tie moje chyby, tam som musela robiť a presne, že toto je to, čo si na tom človeku vážim a kedy vlastne k nemu viem začať chodiť. Že keď vidím tam tú autentickosť, znova ako pri tom rodičovi, ale prerušila som vás, pardon. Toto je inak veľká téma, či terapeuti majú zdieľať o sebe alebo nemajú, lebo staré školy nesmú teraz akože, ale ja napríklad zdieľam, ja aj svojim klientom sem tam poviem niečo zo svojho života, keď sa to týka ich. Hej, že ja potrebujem tú autentickú, naozaj potrebujem nejaký ten osobný príbeh, lebo mne nestačí, že ste hokoľvek vzdelaná, ak to nemáte zžité, zažité, tak ma to nezaujíma, že to máte ako keby vyštudované. V mojom prípade, ale každý to má asi inak. No, takže je to vlastne sebarozvoj, potom je to partnerstvo, potom je to rodičovstvo, veľká téma, to som tým chcela zdôrazniť, že tam neujdete, tam proste absolútne neujdete predtým. Že buď to domrvíte absolútne, alebo naozaj začnete hľadať tie odpovede, že čo sa tam vlastne medzi vami deje, lebo to dieťa proste vám to neprepáči, neodíde a bude vám to. Čím náročnejší prejav správania dieťaťa, tým silnejšie sa tam niečo deje. Hej? Takže viete, ja to vždy hovorím, že keď sa rodič sťažuje na svoje dieťa, on sa sťažuje na seba. Hej? On sa sťažuje proste na seba. Takže proste hľadať tie odpovede a 4. cesta je terapia. Keď ani jedno z toho, ako keby, že keď je to tak hlboké, alebo ja neviem, proste, tak proste ísť na terapiu a ten terapeut iba môže vidieť, ja nie som mala stretnutie s jedným mužom, ktorý ku mne chodí pravidelne dlho a tak, a on mi hovoril, že toľkokrát som sa seba pýtal, že prečo, a teraz keď som si to u vás tak naformuloval nahlas, tak som to pochopil, že prečo. Hej, že on toľkokrát nad tým rozmýšľal a ja som nerobila nič, len presne som sa pýtala. Hej, bola som na neho zvedavá, to je základ dobrého terapeuta, byť veľmi zvedavý. Takže to je základ dobrého terapeuta, byť veľmi zvedavý. Hej. Takže keď to nejde samému, tak nájsť si toho terapeuta. Nie je náš terapeut vlastne ako taký náš tretí rodič? Že nás tak ako keby trošku dopomôže k tejto výchove? Je to tak, že... Ono nás to učili, že vlastne v terapii dochádza ku korektívnej skúsenosti. Ja som freudovská, takže ku korektívnej skúsenosti s matkou. Že ten terapeut vlastne robí to, čo neurobila tá matka. Prijíma vás bezpodmienečne. To je krásne. Dámy a páni, musím v tomto bode odkázať na HDP. Pretože ak absolútne chcete byť takto nejakým spôsobom dovychovaní, či máte mommy issues, alebo máte daddy issues, alebo akékoľvek vzťahové issues, a ešte sa neuvedomujete, že vaše vzťahové issues majú nejakú spojitosť s mamou, s otcom a možno majú aj absolútne nejakú inú, určite choďte na stránku HDP a vyzbrňte si dotazník, kde môžete opísať možno to, čo vás práve teraz v tomto bode trápi, ako vám vyhovuje sa s vašim odborníkom na duševné zdravie stretávať, v
akých časoch, či vám vyhovuje muž, žena, naozaj sú tam veľmi špecifické otázky, ktoré vám ukážu toho správneho odborníka na váš problém pre vás. Presne takého, ktorý bude vyhovovať vám, čo si myslím, že v dnešnej dobe modernej je absolútne krásny výdobytok, ktorý nám Hedvig priniesol. A tak sa veľmi jednoducho z pohľadu domova viete dostať k svojej, či už do výchove, alebo možno len riešenie nejakého aktuálneho problému, ktorý potrebujete vyriešiť. Takže toto bola naša vsúka, pretože HealthAP dávame obrovský shoutout za to, že nám to nosí úžasných odborníkov na úžasné témy a priniesli nám aj tento skvelý rozhovor so Zuzankou. Ja vám ďakujem veľmi krásne. A ja ďakujem. Myslím, že to týmto môžeme uzavrieť. Ja si myslím, že sme tu museli navnímať veľa nejakých vzorcov, ktoré sa v nás môžu alebo nemôžu diať. Ja si myslím, že ak to niekto dopočúval sem, tak naozaj už sa v niečom nájsť musel, že to dopočúval až do konca. Takže vám ďakujem veľmi krásne a teším sa na ďalšiu epizódu. Vidíme sa na budúce.